Takže teraz ste počuli vlastne pani doktorku z ich pohľadu na GMO a všeobecne na dereguláciu nových genomických techník. Opakujem vlastne, o čo vlastne ide, že Európska komisia navrhla, aby sa tá kategória 1 tých nových genomických techník, respektíve ich produktov, deregulovala v takom zmysle, že, a to zdôrazňujem, že nebudú označené pre spotrebiteľov a nebudú mať hodnotené rizika. A ako aj ona spomenula, že 94% týchto produktov už sa organizuje, to z GMO priemyslu už sa fokusuje vlastne na túto kategóriu 1, vlastne je to ako keby taká otvorená brána v tej našej európskej regulácii. No, zároveň spomenula aj tie rizika, ktoré to môže priniesť, takže ja si tu prejdem túto prezentáciu a skúsim doplniť, po prípade vysvetliť aspekty vlastne z pohľadu nás ako z občanov, lebo ja som v podstate reprezentant občianskej iniciatívy Slovensko bez GMO a budem sa snažiť neopakovať vlastne, čo povedala už pani doktorka, po prípade niečo doplním. Takže mikrofón mám zapnutý, všetko je v poriadku. Ako som spomenul, v Nitre prebehla konferencia o nových genomických technikách. Tam si však nepočuli vôbec informácie o rizikách a toto je vlastne úlohou dnešného stretnutia. Pani doktorka povedala, že už teraz staré GMO, teda už GMO rozdeľujeme na staré techniky alebo staré GMO, starú generáciu GMO a potom je tá nová generácia, ktorá je vyrábaná novými genomickými technikami. Najznámejšia tá technika je CRISPR-Cas. Treba povedať, že tieto nové techniky sú presnejšie, precíznejšie a dostupnejšie ako tie staré techniky. A je taká polemika, že to nazývame nové GMO, ale ako aj pani doktorka povedala, je to genetická manipulácia a my nebudeme konzumovať nové genomické techniky, ale my budeme konzumovať ich produkty a tie produkty sú geneticky upravené plodiny, rastliny alebo v podstate organizmy, tak my to nazývame takto a myslíme, že to nazývame správnym spôsobom, aj keď je snaha sa tomuto označeniu vyhnúť, pretože verejnosť vo všeobecnosti GMO odmieta a z toho dôvodu je aj snaha vyhnúť sa označovania GMO, ale keď sa ja volám Peter, tak nemôžem sa volať Jozef, pretože ma niekto nemá rád. My musíme nazývať veci tak, ako správne sú a v konečnom dôsledku to potvrdila aj Európska komisia vo svojom návrhu, kde uviedla, že rastliny získané genovými technikami je vlastne geneticky modifikovaná rastlina. Európsky súdny dvor v rozhodnutí, opakujem, Európsky súdny dvor rozhodol, upresnil, že produkty nových genomických techník sú GMO a musia zostať regulované ako stará generácia GMO, pretože nepredstavujú nižšie riziko ako stará generácia GMO. A často sa spája s týmito novými GMO aj pojem šľachtenie, ale naozaj to je tiež dosť nešťastné, pretože genetická manipulácia alebo modifikácia alebo úprava génova je laboratórny proces technický a ich šľachtenie je vlastne diametrálne odlišná záležitosť. Tu je nejaké porovnanie týchto dvoch techník. Konvenčné šľachtenie vlastne tam sa pohlavné alebo nepohlavné rozmnožovanie a nie je to priamy zásah do génu. Istým spôsobom sa tam spolupracuje s prírodou a genetická variácia vyplývajúca z prirodzenej sexuálnej reprodukcie nie je náhodná a prináša aj kombinácie geneticky zložitých vlastností a kombinuje už existujúce gény vlastne v jednej rodine, v jednom druhu rastlínom, dajme tomu. A úprava génov to je Excuse laboratórny me, the proces. slides are not moving. Is this deliberate? Povedzte, že keď možno, že má slabý internet, keď sa nemenia slajdy. Nie, nemenia sa vám slajdy a takisto ani mne sa nemenia slajdy. Pani doktorke, ak to robí aj niekomu inému, tak... Ani nám sa nemenia slajdy. A aký tam máte slajd? Čo máte napísané na slajde? There is the first one. Je tu tam prvý v podstate slajd. len ten prvý slajd rizika nových genomických techník, ale je to tak, ako keby sa neotvorila prezentácia. Aha, tak pardon, toto. A ešte tam máte otázku, niekto zdvihol ruku. To bude asi... Niekto zdvihol ruku, sa prihlásil.
Počkajte, ja skúsim ešte raz zapnúť to šerovanie a skúsim to zapnúť ešte raz. Kde to bude, tú prezentáciu? Pretože skúsim to robiť v takomto móde. Povedzte mi niekto, či sa prehodí teraz obrázok. Počkaj. Áno, obrázok sa prehodil. Tak budem to robiť asi, keď zapnem tú prezentáciu, asi z nejakého dôvodu sa to u vás nezobrazuje. Takže budem to robiť takýmto spôsobom, troška to zväčším percentuálne, aby ste to mali väčšie. Ďakujem vám pekne za informáciu. Tu som skončil, vlastne tá úprava genov je od roku 2012 a ani pani doktorka hovorila, že sú pochybnosti, že priniesie nejaké robustné genetické zložité vlastnosti. Je to vlastne zahrania priamy zásah človeka do genetickej sekvencie organizmu a celý genóm je vlastne obnažený vlastne a pristúpený k zmenám, ale aj tým neželaným mutáciám, o ktorých si povieme. História GMO, to môžeme ho preskočiť, vlastne začalo to koncom minulého storočia a od roku 2012 alebo od začiatku tohto storočia prišli nová generácia genomických techník. Ten návrh na dereguláciu, to sme spomenuli, čo nám prináša. Pani doktorka to spomenula, tak to prebehnem. Prvá kategória je ohraničená tým limitom 20 modifikácií, s tým, že teraz sa prebiehajú možno nejaké úpravy, o to v legislatívnom procese sa to o to handrkuje, o tieto limity, ale skrátka táto kategória je v podstate úplne deregulovaná a má sa s ňou zaobchádzať ako s konvenčnými plodinami, čo v konečnom dôsledku znamená, že vlastne sa dostanú na trh bez označenia a bez hodnotenia rizik, bez toho, aby som ja ako spotrebiteľ alebo vy ako spracovávateľ potravín alebo nákupca už plodín vlastne, že bez toho, aby ste to mohli vedieť, že bez označenia a bez hodnotenia rizik, že takéto niečo používate, čo je dosť považujeme za nešťastné. Tá druhá kategória tých NGT sú všetky ostatné okrem tej prvej kategórie a tá zostáva viac menej regulovaná ako doterajšie GMO. Doterajšie GMO sú regulované tak, že musia mať hodnotené rizika, musia byť vysledovateľné, musia byť označené a tak ďalej a tak ďalej. Prejdem na ďalší slajd. Troška to zmenším. Argumenty zástancov deregulácie. V podstate sa hovorí, že argumentuje sa, že nové genomické techniky napodobňujú to, čo sa môže vyskytnúť aj prirodzeným šľachtením alebo v prirodzenom krížení. Pri NGT dochádza oveľa k menšiemu počtu nezamýšľaných zmien, sa tvrdí. Zamýšľané zmeny v génoch sú presné, to hovoria protagonisti NGT, a výsledky procesu NGT je predvídateľný. Teraz si pozrieme, vlastne aj pani doktorka o tom rozprávala, že či tieto tvrdenia sa dajú považovať za 100% pravdivé. Hovorila o neželaných mutáciách, je množstvo štúdií, tu je iba nejakých zopár štúdií, ktoré preukázali, že okrem tej zamýšľanej zmeny, keď chceme priniesť nejakú vlastnosť pomocou tej NGT, tak my získame tú vlastnosť, upravíme nejaký gen nejakého proteínu vlastne a získame tú vlastnosť, ale popri tom tie neželané mutácie, tento nástroj môže spôsobiť na rôznych častiach genómu neželanú mutáciu, ktorá môže spôsobiť, priniesť nejakú nepredvídateľnú vlastnosť tejto rastline. Preto sa hovorí, že môžu priniesť aj rizika pre životné prostredie a pre zdravie. Pretože počtom týchto nových GMO na trhu táto pravdepodobnosť bude stúpať a tie negatívne účinky týchto neželaných mutácií sa môžu preniesť na zdravie alebo do životného prostredia, čo už potom bude v podstate neskôr niečo hasiť kvôli tomu, že to si povieme vlastne neskôr. Tam sa operuje aj s tvrdením, že tieto nové GMO nebudú transgénne, že nebude sa tam vkladať cudzí gén, ale napriek tomu, že je snaha vytvoriť nové GMO bez transgenézy, tak v tom procese
prichádza niekedy aj k transgenéze a to kvôli tomu, pretože to CRISPR-Cas, ten nástroj sa vnáša do buniek rastlín alebo živočíchov pomocou plazmidov, čo je molekula DNA, takže my vkladáme cudziu DNA do tej bunky a keď už niečo vstúpi do bunky, tak mnohé štúdia, vlastne je vedecký konsenzus o tom, že môže byť táto cudzia DNA vložená do DNA toho organizmu, ovplyvniť ich funkciu. Jeden taký známy príklad je, v Amerike vymýšľali bezrohý dobytok, upravili gén, aby sa rodili kravy bez rohov, lebo to je vlastne ekonomickejšie mať kravy bez rohov, čo vlastne vôbec neodsudzujem, ale potom FDA, čo je ekvivalent FC európskej, potvrdila, že okrem tejto získanej vlastnosti tá krava získala aj rezistenciu na antibiotiku vďaka tomu, že bol do nej vložený cudzí gén. Takže naozaj aj takéto niečo sa môže stať a je to veľmi dobre zdokumentované. Ako som povedal, potvrdila to aj FDA americká. Samozrejme aj na myšach sa dokázal takýto transgénny účinok, aj keď to nebola transgenéza v úmysle. Tu je v jednoduchosti graf, v zelenom je stĺpček, že koľko zmien prináša klasické šľachtenie neželaných alebo poškodení DNA, červeným a modrým sú vlastne koľko zmien prinášajú tieto nové genomické techniky. Rizika tých neželaných mutácií, tak vedci hovoria, že mutácia v jednom géne aj o veľkosti malej jednej základnej jednotky môže dramaticky zmeniť funkciu toho génu alebo produkcie toho proteínu alebo vlastnosť toho proteínu, ktorý sa vyprodukuje a ktorý v konečnom dôsledku skončí v prírode alebo v našich žalúdkoch. Taktiež hovoria, že žiadny gén ako keby nefunguje izolovane. Keď my zmeníme jeden gén, môže to ovplyvniť funkciu iných génov. Je to ako keby také životné prostredie, to DNA, a nie je to také jednoduché, že zmením gén a získam toto a neovplyvním susedné gény, takže na toto mnohí veci tvrdia. A teda ešte, aby som ukončil tieto neželané mutácie, takže môžu zmeniť biochémiu rastlín v podstate a v najhoršom prípade môžu priniesť produkciu toxinov alebo alergénov. Naozaj toto sa môže očakávať, nie je to nejaké strašenie, lebo pretože my keď to deregulujeme, tak tých produktov sa začne produkovať strašne veľa množstv a tie neželané mutácie, niektoré môžu byť aktívne a niektoré nemusia byť aktívne, ale tá pravdepodobnosť sa bude vlastne tým množstvom zvyšovať a to dereguláciou tiež. Takže len tieto neželané mutácie, keď sú, my nemôžeme dávať produkt na trh bez toho, aby mali hodnotené rizika. A ako povedal Európsky súd, rizika nových genomických techník sú porovnateľné so starou generáciou GMO a nemôžeme to takto bezhlavo deregulovať. To je vlastne, to hovoríme, náš názor. Ešte zaujímavou informáciou je, že v procese tej legislatívy vlastne sa používalo slovo precision ako presnosť. A časom sa toto slovo zmenilo na targeted, pretože aj pravdepodobne aj oni si uvedomili, že nie je to až také presné, ale použili slovo targeted a keď je niečo cielené, to slovo cielené je výhodnejšie, lebo že cielenosť nemusí byť ešte presnosť. Takže už aj v týchto legislatíve sa vlastne v týchto prostrediach sa používa už slovo cielenosť, targeted. Aby to nebolo len o vede, tak aj okrem tých vedcov, aj vedeckých inštitúcií, aj európske inštitúcie štátne, aj členské štáty dokonca hovoria, že táto deregulácia vlastne navrhovaná nie je šťastná. Popierajú, že by NGT boli rovnocenné s konvenčnými plodinami. NGT prvej kategórie sa tvrdí v tom návrhu, že sú porovnateľné s konvenčnými plodinami, avšak tie zmeny, ktoré spomínala aj doktorka, presahujú rámec konvenčného šľachtenia, takže aj keď je tu pod tou hranicou tých počtu tých modifikácií, kategorizáciu označili za svojvoľnú alebo bez vedeckého základu. Nikde nie je štúdia, že prečo 20 modifikácií, do 20 modifikácií je to bezpečné, alebo je to podobné konvenčným plodinám a na 20 modifikácií už je to nebezpečné. Takže mnoho takýchto výhrad je aj od štátnych inštitúcií, ako je ANSES, BFN, pani doktorka z BFN a v neposlednom rade aj ten rozhodnutie Európskeho súdneho dvora. A takisto aj členské štáty, vrátane Slovenska, doteraz na Rade EÚ blokovalo tento legislatívny proces, avšak tento rok sa to posunulo do ďalšej už záverečnej fázy. Takže aj mnohé členské štáty, tá blokujúca menšina tých štátov bola prelomená, ale stále sú členské štáty, ktoré sú vlastne proti tomu.
návrhu výsledok mnohých týchto analýz alebo týchto inštitúcií a členských štátov je, aby sa odporúča, aby každý produkt bol hodnotený od prípadu k prípadu a nemôže sa to deregulovať unblock vlastne. Tomu princípu predbežnej opatrnosti, tak filozoficky to aplikujem vlastne na každého z nás, že každý v nás máme istý princíp predbežnej opatrnosti. Predstavte si, že teraz pred vás podstavím nejaký produkt v tom šednom krúžku, je to buď nejaká potravina alebo liek, to je jedno, vytvorený ako novou technológiou, novinka na trhu skrátka. Ja vám poviem, že sú štúdie, sú ľudia alebo aj štáty, ktorí hovoria, že je to bezpečné, môžete to skonzumovať. A potom vám poviem, že na druhej strane sú aj štúdie, sú ľudia, sú organizácie, ktoré hovoria, že pozor, nejedzte to naprosto, skontrolujme tomu riziku, môže to mať nebezpečné vlastnosti, nepredvídané. Na základe takýchto informácií sa každý nás rozhodne, že dá ruky od toho preč, neskonzumuje to a počká si, kým sa tento spor vyrieši, pretože je tu veľký spor, jedna strana aj vedecká obec, a na jednej strane je vedecká obec, aj na druhej strane je vedecká obec. Takže tieto hlasy, obidva hlasy treba považovať za robustné a treba tento spor najprv vyriešiť, až potom to môžeme začať konzumovať. A to je princíp predbežnej opatrnosti, ktorý je aplikovaný v našej legislatíve európskej, že keď nie je vyriešená 100% bezpečnosť, tak nemôžeme niečo deregulovať. Takže to je úplne v súlade, som chcel povedať, že to je vlastne úplne v súlade so zdravým rozumom. My ten spor máme vyriešený, my vieme, že deregulácia môže spôsobiť neželané účinky pre zdravie, pre životné prostredie kvôli tým neželaným mutáciám. Takže my vyžadujeme, my nehovoríme, že nebojujeme proti v podstate NGT, ale my bojujeme proti tej deregulácii, ktorá môže priniesť v podstate tie problémy, aby bolo v tomto jasno. Takisto dnes sa rozpráva, že treba veriť vede, je to taký častý slogan, ale ja ako občan, ktorej vede mám veriť? Jedna veda hovorí toto, jeden vedec hovorí toto, druhý vedec hovorí o NGT toto. Takže my sa nemôžeme v podstate spoliehať na vedu, ale musíme ísť hĺbšie a hľadať tú pravdu každý z nás, lebo tá pravda sa dá nájsť, len treba po nej ísť. Zaujímavý slogan, čo sa týka v súvislosti s GMO, je taký, že neexistuje vedecký konsenzus, že GMO sú škodlivé pre ľudský organizmus. To je pravda, neexistuje taký konsenzus, ale neexistuje ani konsenzus, že GMO nie sú škodlivé pre ľudský organizmus. Takže obidve tvrdenia sú ako keby pravdivé, že aj sú, aj nie sú škodlivé. Že neexistuje na to konsenzus. No preto, lebo sa neuskutočnil na to výskum na zdravie, na ľudskom organizme. Z jedného dôvodu, pretože to nie je technicky možné, museli by ste mať obrovské skupiny ľudí, ktorí konzumujú GMO, ktorí nekonzumujú GMO. A po druhé, GMO výskum je veľmi obťažný robiť, pretože semená sú patentované a vy si musíte, tým pádom oni majú kontrolu aj nad tým výskumom, sú tam nejaké obmedzenia, čo sa týka tohoto, takže nie je to ľahké robiť v tejto oblasti výskum, ale ako som povedal, výskum bol robený v podstate iba na živých organizmoch, čo sa týka tých starých GMO, ktoré už sú dlho na trhu a tie preukázali závažné rizika a malo by sa to vlastne podporovať, že keď sú takéto štúdie, tak malo by sa viac forsírovať do tých štúdií a ukázať, že naozaj je to tak a tak, ale to sa nerobí. To teraz hovorím o tých starých GMO, pretože nové GMO sú v podstate ešte nie sú na trhu, to sa ako keby ide ešte len sa hovorí, že ideme ich dať na trh, my ich vyrobíme, ale ešte konkrétne není na trhu, vo svete sú iba pár kusov na trhu, možno nejakých 5, ktorých si povieme neskôr. Ďalším princípom, ktorým sa stretávame, selektívny prístup k informáciám, tiež je známe, že treba si vypočuť obidve strany, aby si človek spravil názor. Aj žiaľ, aj Európska komisia postupovala, že robila konzultácie a prizvala si tam poľnohospodárskeho priemyslu subjekty, ktoré sú naklonené k tej deregulácii. Aj dotazníky, keď sa robili, tak boli tak robené tak, že sa vlastne tam vychvalovali NGT a na základe tohoto sa robili takto dotazníky. Takže tento selektívny prístup informácií aj ľudí, aj medzi nami, to je každý z nás, je to spôsobené aj tým, že pre niekoho pracujem, musím troška tú jeho politiku forsírovať a jedno s druhým, takže aj finančne tam je zázemie a jedno s druhým, takže aj lobbying, čo sa týka Európy. Takže tento selektívny prístup informáciami odsudzujeme. My musíme byť vystavení všetkým informáciám, my musíme vypočuť A aj B a potom si musíme hľadať medzi nimi, kto má pravdu, alebo kto klame, alebo kto sa mýli.
Mm, Čo sa týka občanov, tam sa hovorí vlastne, že občania sa boja GMO z nejakého dôvodu. Tak treba to ale rešpektovať, keď sa občania boja GMO. V podstate, lebo Európsku úniu tvoria občania a mnoho prieskumov prebehlo aj čo sa týka nových genomických techník a tam sú vysoké čísla, ktoré požadujú, aby boli označenia a hodnotenie rizik. Na Slovensku prebehla petícia, aj celoeurópska. Aj mnoho 70 slovenských organizácií sa podpísalo po to, aby dereguláciu Slovensku odmietlo. Nie NGT, ale dereguláciu, že aby NGT zostali regulované. V podstate súčasná regulácia NGT nezakazuje, ale ona ich reguluje. Ukážeme si, akom zmysle. Takže my nežiadame v podstate žiadny extrém. A občania majú ten princíp predbežnej opatrnosti v sebe, keď je niečo nové. A musím povedať, že aj kvôli tomu je tá snaha vyhýbať sa slovu GMO, ale ako som spomínal, ako to máme inak nazývať, keď je to jednoducho fakt vedecky aj po právnej stránke a potvrdili to aj vysoké inštitúcie. Čo sa týka občanov, tak tiež ten problém, že NGT nás sa prestane označovať, no tak čo zoberieme občanov vlastne? Slobodu informovaného výberu. Veľa občanov sa zaoberá o zloženie produktu a my im nepovieme, že ten výrobok je vyrobený pomocou nových genomických techník. No tak potom sa nemôžeme čudovať, že bude klesať aj euroskeptizmus, ako to je v súčasnosti trendom. Bez označovania bude ohrozený aj ekologický sektor bez GMO. Ja prídem do bioobchodu alebo nejakého obchodu a budem si chcieť kúpiť nejaký produkt, ale vlastne budem s tým vedomím tam pôjdem, že na ten produkt bola vyrobená, dajme tomu, kukurica, ale možno, že bola GMO, alebo možno, že nebola GMO, pretože ten predajca ani ten výrobca potravín to nemohol zistiť, lebo sa ruší označovanie takejto produkcie. Takže takýto ďaleko siahly dopad to môže mať. A pritom Európska komisia hovorí, že 25% ekologického poľnohospodárstva by malo byť do roku 2030. Pritom veľkým problémom je, ako aj pani doktorka povedala, že ako sa bude chrániť ten pestovateľ, keď bude chcieť byť ekologický, pred nejakou kontamináciou a tak ďalej, prepelovaním jedno s druhým, takže nejaké takéto veci sa tam moc neriešia v tomto návrhu. V podstate je to deregulácia. Zároveň je dôležitá aj vysledovateľnosť. Predstavte si, že v budúcnosti vznikne nejaký negatívny dopad na ľudí alebo na životné prostredie a zistí sa, že dajme tomu, bolo to z nejakej plodiny, ale bude sa musieť dopatrať, kde tá plodina, odkiaľ prišla, kto ju vypestoval, kde všade v iných potravinách sa nachádza. Jednoducho bez systému označovania alebo vysledovateľnosti to nebude možné. A znečisťovateľ zodpoveda, táto filozofia vlastne bude narušená, každý bude sám zodpovedať za svoje potraviny a bude brať zodpovednosť, či tam má GMO potenciálne rizikové alebo nemá. To sú naozaj, si myslíme, že vážne veci. Ďalší problém, ktorý pani doktorka nespomenula, ktoré spomeniem ja, sú patenty. Vlastne na GMO vieme, že sa aplikujú patenty a tým pádom sa dostáva ako keby kontrola týchto osív do rúk pár firiem. Je to realita aj súčasného sveta, pretože 60% svetového trhu s osívami ovláda 5 spoločností. Čo sa týka GMO osíva, tak je to 90%. A už teraz si vo veľkom patentujú túto technológiu, produkty tejto technológie, vlastnosti jednotlivých rastlín, takže už si ako keby vytvárajú dopredu takú kontrolu vlastne nad týmto trhom aj týchto nových genomických techník s tým, že nejaký šľachiteľ vytvorí nejakú rastlinu, poviem rajčinu s nejakými zaujímavými vlastnosťami, to niekto už nepatentoval a tým pádom to bude ohrozovať stredných malých šľachiteľov, takže ono sa hovorí, že táto NGT je prístupná, že spôsobí liberalizáciu tohoto segmentu, ale realita tých patentov hovorí niečo iné a výskum je jedna vec a už použitie týchto technológií na komerčné účely je už ako keby sa snažia tieto monopóly zabrániť vlastne, aby oni mali konečnú výhodu z týchto technológií. Tu je nejaký zoznam tých korporácií, vlastne, ktoré ovládajú celý seminársky aj chemický priemysel. Tie veľké kruhy, to je vlastne tých pár korporácií a treba otvorene povedať, že niektoré z nich boli súčasťou IG Farben, ktorí boli sponzorom vlastne hitlerovského
Nemecka, takže deregulácia, viete, ak dáte nejaký nástroj, tak niekto ten nástroj, napríklad železo, využije na výrobu pluhu, ale niekto vyrobí z toho zbraň, takže nežijeme ako v ideálnej spoločnosti. Sú tu aj, ja viem, že biznis chce zarábať peniaze, je to na prvom mieste, ja to chápem, ale my musíme, regulácia skrátka nejaká musí byť nejaká norma v morálke, v ekonomike, vo finančníctve, v poľnohospodárstve. Bez regulácie vlastne môžu vzniknúť problémy. Ďalšia problém je detekovateľnosť. Tam sa argumentuje vlastne, že tieto nové NGT sú není detekovateľné, s čím sa nezhodujú mnohé štúdie, ale teraz je projekt Darwin európsky a detektív, ktorý spustila Európska komisia. Hľadajú sa techniky na detekciu týchto nových NGT. Takže, ale tá detekovateľnosť je nevyhnutná na zistenie vlastne nejakých problémov. Aj teraz sa stretávame, za chvíľočku už budem končiť. Začali sme troška neskôr, tak aj troška naťahujem. Teraz sa tiež stretávame so sľubmi. Pri starých GMO tiež boli sľuby, vyriešime hlad, odolnosť na choroby, klimatické zmeny, menej pesticídov. Realita je taká, že teraz sa používa staré GMO, spôsobujú viac pesticídov v životnom prostredí. Aj rizika na zdravie, je mnoho štúdí, mal by byť nezávislý výskum v tomto viac podporovaný. Žiaľ, za Slovensko môžem povedať, že GMO sa tu nepestujú, ale do Európy sa vo veľkom priváža soja geneticky modifikovaná kukurica. Z druhej strany sveta sa priváža sem plodina, ktorá môže byť v podstate vypestovaná tu, takže to je tiež také nelogické. K tým novým GMO zase v podstate tí istí hráči, tie korporácie tie isté sľuby, ale vlastne nie sú dôkazy ešte, iba sa hovorí, že vyriešia tieto problémy, ale žiadne reálne dôkazy ešte nie sú. Sú stále mnohé výskumy aj na suchú odolnosť a tak ďalej, ale ešte nič nie je na trhu. Tie plodiny, ktoré sú na trhu, nemajú vlastnosti, ktoré súvisia s trvalou udržateľnosťou. Na taký argument, že Európa stratí konkurencieschopnosť, keď tieto NGT nebude deregulovať. Viete, ono je pravda, že v niektorých segmentoch konkurenciaschopnosť možno strácame, ako je napríklad automobilový priemysel a tak ďalej, ale to sú zabehnuté systémy. Nové genomické techniky je absolútne niečo nové a na trhu hovorí sa, že je jedna lastovička, ale to nerobí a na trhu je iba nejakých pár nových genomických techník za viac ako 10 rokov, takže nemusíme sa bať nejakej konkurencieschopnosti. Navyše, keď nemáme vyriešenú tú bezpečnosť tej technológie, my to musíme mať vyriešené, my to musíme mať tú bezpečnosť zabezpečenú, aby sa nedostali na trh produkty, ktoré sú rizikové. Preto hovoríme, tá súčasná naša regulácia, ako som spomenul, je pre nás ako keby tá stredná cesta. My nehovoríme, že zakážeme NGT. My hovoríme, že regulujeme ich podľa tej súčasnej regulácie. A úplná deregulácia je extrém, to je vlastne úplné uvoľnenie, to nie je tá stredná cesta, to považujeme za extrém. Dereguláciu považujeme za extrém, my reprezentujeme viac menej tú strednú cestu, regulujme, keď sa preukáže, že rastlina je bezpečná, označíte ju, bude vysledovateľná, tak nech sa páči, môžeme hovoriť o tom, že ju budeme konzumovať alebo používať na európskom trhu. Tá súčasná regulácia je v princípe predbežnej opatrnosti a predstavuje ako keby takú hradbu s padacími dverami, že chráni vlastne tú Európu a cez tie dvere prejdú iba tie plodiny, GMO plodiny, ktoré spĺňa nejakú hodnotenie rizik, označovanie nejaké povinnosti a tá deregulácia spôsobí, že ako keby sme žili v stanovom mesiečku, že sa to sem dostane z hoci ktorej strany a nebudeme vedieť, že čo to môže spôsobiť potenciálne. Naozaj nechcem ja strašiť, ale ako som uvedol, tie neželané mutácie môžu priniesť a množstvo týchto rastlín na trhu môže priniesť problémy. Samozrejme je aj riziko, že takáto plodina sa bude pestovať a prehodí sa tá genetická modifikácia alebo tá vlastnosť na divožijúcu rastlinu a tá získa nejakú výhodu v prírode. A už ako správne pomínala doktorka, musíme pozerať aj na životné prostredie, aby sme neovplyvnili týmto ekosystémy takouto genetickou v podstate modifikáciou, ktorá sa preniesie cez pel krížením. Už v podstate zostáva pár slajdov. V roku 2008 bolo vo všeobecnosti bolo hodnotenie
medzinárodné, kde sa súčastilo 400 vedcov, financovala to Svetová banka a OSN. A tam sa riešilo, či sú GMO riešením. Tam sa asi hodnotili v podstate ešte tie staré GMO, ale tam sa dospelo k záveru, že GMO riešenie, čo sa týka hladu vo svete, nevyrieši a skôr uprednostňujú vlastne ako sa to správne vyslovuje, agroekológiu alebo taký nejaký spôsob, ktorý je prírode bližší pre poľnohospodárstvo, že to je vlastne udržateľnejší spôsob filozofie v poľnohospodárstve do budúcna. Pozícia Slovenskej republiky, takže už tento legislatívny proces prebieha a samozrejme ministerstvo a naše Slovensko muselo k tomu dávať stanoviska. Doteraz, ako som spomínal, Slovensko je proti deregulácii, blokovalo to na Rade Európskej únii, pretože bolo súčasťou blokujúcej menšiny štátov, ale tento rok sa to prebilo a sa to posunulo do ďalšieho procesu, do tzv. Trialógu a už sa naozaj očakáva, že sa to začne hýbať a uvidíme, čo blíži sa záverečné hlasovanie. My sme sa snažili ako občania petíciou apelovať na náš štát, aj hromadnou pripomienkou, aj 70 organizácií sa pripojilo. Musím povedať, že v roku 2021 sa pripojila aj SPPK, bol to veľký list 50 organizácií, kde sme požadovali, aby nová generácia GMO bola regulovaná podľa súčasnej legislatívy. A samozrejme spolupracujeme, tlačíme aj na Európsku komisiu, na europoslancov, takže snažíme sa, ale my sme, za seba môžem povedať, my sme občianská iniciatíva, nemáme vlastne žiadne ako keby zázemie, takže my to robíme vlastne, čo sa týka iba kvôli bezpečnosti Slovenska. Proti nám sú hráči, ktorí vlastne ten GMO priemysel, to sú obrovskí giganti, ktorí majú obrovské peniaze, ale snažíme sa o tom informovať, o tejto problematike. Takže záverečné zhrnutie, hodina už prešla. Takže genová úprava je umelá laboratórna genetická modifikácia. Jej produkty sú geneticky modifikované organizmy novej generácie. Spôsobujú aj neúmyselne rozsiahle poškodenia DNA mimo cieľa aj na cieľových miestach DNA, čo môže zviesť k zmene biochémie rastlín, vrátane produkcie toxinov alebo alergénov. Opäť nestraším, je to vedecky dokázané, sú na to recenzované štúdie. A narastom produktov na trhu toto riziko samozrejme porastie. Z uvedených dôvodov aj tvrdenia o prirodzenosti alebo presnosti, predvídateľnosti NGT nie sú podložené dôkazmi, adekvátnymi dôkazmi. Preto my hovoríme, že treba tam mať tú reguláciu a hodnotenie rizik, aby sa zistili tie neželané mutácie. Editáciu genov nemôžno nazvať šľachtením, tam naozaj tiež je snaha to prirovnávať, že nové šľachtenie, ale modifikácia genová je niečo iné a šľachtenie je niečo iné. Tvrdenia o bezpečnosti genetických upravených potravín sú hypotetické, pretože, ako sme spomínali, môžu tam byť neželané zmeny, sú potrebné bezpečnostné testy. Úprava genov plodín musí byť regulovaná, to je naše vlastné stanovisko, aby sa zohľadnili rizika, aby sa odstránili tie rizika, aby sa na trh, ak tak dostal iba produkt, ktorý nie je vlastne rizikový. Argumenty pred reguláciu považujeme za vedecky nerelevantné. Zhrnutie, občania stratia slobodu výberu bez označovania, môže to mať vplyv na zdravie a životné prostredie, monopolizáciu trhu s osivami, čo nechceme, v podstate Európa je. Tieto korporácie sú mnohé zo zahraničia, z Číny, z Ameriky a my by sme mali mať takúto sebestačnosť aj čo sa týka osív, a taká lokalizácia toho poľnohospodárstva je nevyhnutná, nie je dovážať z celého sveta GMO. Uvoľnenie do životného prostredia môže mať nezvratný proces, ohrozené sú ekologické formy poľnohospodárstva, ako som spomenul. Selektívna ignorácia verejnej mienky, ako som spomenul, snažíme sa apelovať, ale Európska komisia nás moc nepočúvala. Strata možností zákazu pestovania, ale tento zákon tiež hovorí, že členské štáty stratia zákaz možností pestovania GMO. Doteraz tú možnosť sme mali pri starých GMO, pri týchto to môžeme stratiť. Nerieši sa koexistencia s ekologickým poľnohospodárstvom, stratíme vysledovateľnosť a tak ďalej a tak ďalej. Je to takto, moc asi informácií som dal. My odmietame akýkoľvek pokus o vyňatie nových GMO z platných predpisov. Súčasnú reguláciu považujeme za tú, podľa ktorej má byť nové GMO regulované. Majú spadať, takisto to rozhodol aj Európsky súdny dvor, že majú spadať pod súčasnú legislatívu.
táto legislatíva dokonca by sa mala sprísniť a neuvoľňovať, pretože otázky hodnotenia rizik nie sú štandardy nastavené tak, ako by mali byť podľa nás. Takže my nechceme hazard, my chceme, aby to bolo vlastne s tou strednou cestou regulované súčasnou legislatívou, aby mali hodnotené rizika, označovanie, aby bola vysledovateľnosť, to základné veci. Myslím, že sú úplne prirodzené a vieme si ich aj obhájiť. Takže ja ďakujem za občiansku iniciatívu Slovensko bez GMO. Toto bol môj posledný slajd. Čo sa týka vás, poslucháčov, tam by som chcel povedať, že za hodinu sa nedá stihnúť všetko povedať. Každá táto problematika by si vyžadovala ďalší čas, ale keby ste mali z vašej strany záujem SPPK, tak vieme sprostredkovať ďalšie takéto nejaké sedenie, kde sa viac do hĺbky zameriame na jednotlivé body, vieme aj zabezpečiť aj vedcov, profesora genetiky a tak ďalej. Ďakujeme aj za pani doktorku, že sa dneska zúčastnila. Myslím, že to bolo veľmi, veľmi dôležité. Takže na teraz vám ďakujem a neviem, pán